Šanca poskočiť v tabuľke vyššie ziskom 3 bodov Baníku v sobotnom 4. kole nevyšla. Diváci sa ani nestačili usadiť a hostia viedli rýchlym gólom v prvej minúte. Nepriaznivý stav trval len do 7. minúty, kedy vyrovnal Viktory. Keď o 2 minúty domáci pridali druhý gól Černákom a ujali sa vedenia, nikto nepredpokladal, že by si Baníci dali vziať body. Pokračovali v tlaku, vytvárali si šance, žiaľ bez gólového efektu. Oravcová strela skončila u brankára hostí, Černákov strelecký pokus zastavilo brvno. Výstrahou pre domácich bola v 20. minúte šanca TJ Kovo, ktorú musel riešiť brankár Lacko. O 3 minúty už Lacko kapituloval. Mizerne hrajúca obrana nezabránila Petrovi Vavríkovi vyrovnať. Hostia sa ďalej dostávali do dobrých príležitostí, po opečiatkovaní žrde domácej brány Nový Sedlák prenikol bez problémov cez stred obrany a dostal hostí do vedenia 2-3. Až do záveru polčasu mali viac z hry hostia. Až tesne pred odchodom do šatní hráči Baníka vážne ohrozili bránu TJ Beluša a v samom závere predsa len vyrovnal po Černákovom pase Turančík. Úvod druhého polčasu bol pre domácich divákov a hráčov šokujúci. Belušan Jánoško padá v pokutovom území a na pokyn asistenta rozhodcu hlavný nariadil prekvapujúco pokutový kop. Jánoško kop premenil a hosťujúci tým sa dostal po tretí raz do gólového vedenia. Nervozita a prílišná snaha bránili domácemu tímu v kombinačnej hre. Preto okrem niekoľkých striel nad bránu nedokázali vážne ohroziť bránu Gombára. Snáď len v 52. minúte prienik Turančíka zaváňal gólom, ale zväčša akcie končili na hranici 16. Skúsenejší hráči TJ Kovo Beluša dokázali rozumnou hrou udržať gólové vedenie do konca zápasu. Super sme sa pripravili toho, že mal som informácie, mladé mužstvo, obrane pomalé a na brejky môžeme ich ubrejkovať. No a tým nám hneď prvý, že nám vyšiel chudák ten čierny, odišiel, lebo ten nevedel ani kadiaľ má chodiť. Ale potom sme sa uspokojili vlastne hneď tým, že my tu môžeme vyhrávať, neviem, čo sme sa zase nalakali. A zrazu 2-1 prehrávame. Potom dali sme zás, pekne gól, akcia, jedna, druhá. A nakoniec hlúpe góly sme dostali, ale druhý polčas to bolo už úplne iné. Prvý polčas to bolo hurá z obidvoch strán. Ja si myslím, že ten fotbal sa ľuďom páčil, ale trénerom určite nie. Napriek nezvládnutému domácemu zápasu hostujúci tréner hráčom Hornej Nitry verí. Nitra by mala ísť hore, lebo či štadión, či ihrisko, či zázemie, je to predsa veľké mesto s tradíciou fotbalu a ja si myslím, že tam nemá čo robiť také mužstvá, aké sú tam, nechcem nikoho uraziť, ale ja si myslím, že by tam mali byť takéto mužstvá a nie ako niektoré. Určite, ako som sa bavil s trénerom, škoda Iva Beláka, určite duša mužstva a s tými mladými chlapcami, no, keď sa bude robiť a ostane Černák a vyzdraví sa Belák a trošku v tej obrane, keď sa to posilní, tak ja si myslím, že v pohode oni budú do toho 8. miesta, kde sa to bude lámať. Trochu zaskočený a samozrejme aj sklamaný bol po zápase William Ilko, tréner Baníka. FC Baník Horná Nitra TJ Kovo Beluša 3-4. Mrzí ma hlavne to, že sme nepotvrdili body, ktoré sme získali vonku. Dneska sme mohli vyhrať doma, boli by sme celkom pohode, ale bohužiaľ zápas začal strašne divoko. Na jednej strane, na druhej, góly padali, obrany zle hrali. Naša obrana, neviem, či mala deň otvorených dverí. 4 góly dostať doma, to je strašne veľa. A druhý polčas snaha bola, ale herne to bolo dneska slabé. Chyba bola, že sme dostali ďalší gól, že vyrovnali oni a my, čo sme sa mali otrhnúť, keď nám aj hra išla tých chvíľach, keď sme využili našu hernú prevahu, tak to mohlo byť možno na našej strane lepšie. No, bohužiaľ, zápasy sú aj také, že snaha sa nedá uprieť, ale bola tam dneska len snaha, nebolo tam futbalového kunštu.